Milí priatelia, poznáte niekoho, kto býva na Hornej Nitre alebo odtiaľ pochádza a chceli by ste mu darovať niečo, čo nekúpite nikde v obchode? Mám pre vás jeden tip od nášho vydavateľstva. Poďme sa pozrieť, čo je vo vnútri. Prvou knihou vášho darčekového knižného boxu Horná Nitra je kniha Prievidza a okolie z neba. V tejto knihe sme leteckými zábermi zachytili celý okres Prievidza. Je tam zachytené nielen tie najznámejšie lokality, ale každá jedna obec okresu. Druhou knihou vášho darčekového boxu je Prievidza a bojnice z neba. V tejto knihe sa zameriavame len na mesta Prievidza a Bojnice a okrem leteckých záberov tu nájdete aj detailné zábery z dronu, a vďaka ktorým môžete spoznať vám známe ulice týchto miest, tak ako ste ich ešte predtým nikdy nevideli. Tretia kniha, ktorá doplňa Hornú Nitru, je Partizánske a okolie z neba. Tu nájdete letecké zábery na okres Partizánske, na všetky obce, ktoré sú v tomto okrese. Samozrejme tie najkrajšie miesta sú nafotené aj niekoľkokrát. Nádherná kniha z neba. Štvrtou knihou, aby bola Horná Nitra kompletná, je Čarovné Bánovce nad Bebravou a okolie. Táto kniha nie je fotená a neobsahuje fotky fotografované z lietadla. Sú tam čarovné zábery nasnímané miestnymi fotografmi, ktorí najlepšie poznajú svoj región a vedia, v ktorom svetle, ktoré miesta najlepšie vyzerajú. Takto ste svoj región ešte nevideli. Skutočne fotky na pohľadenie duše. Edíciu Hornej Nitry uzatvárame knihou Čarovná Horná Nitra. A v tejto nájdete tie najpoetickejšie, najúžasnejšie zábery na Hornú Nitru, odfotografované v takých svetelných podmienkach, že vám to naozaj spríjemný deň, keď si ju prelistujete. Mám tu pre vás ešte nejaký darček, úplne zdarma. Toto je veľmi výnimočná kniha, akú už opakovať nebudeme. Kniha sa volá Prievidza, Bojnice a ich okolie kedysi a dnes. V celom regióne sme pozháňali historické fotografie známych aj menej známych miest z Prievidze, Bojníc a všetkých okolitých obcí a potom sme znovu odfotili z toho istého miesta rovnaké zábery a vy si môžete porovnávať, ako tieto vám známe miesta vyzerali kedysi a ako sa za 10 ročia zmenili do súčasnosti. Budete cestovať v časom. Priatelia, to najlepšie z vášho regiónu už máte zabalené. A aby som vám dal ešte jeden osobný dar, tak vám predstavujem vlajkovú loď nášho vydavateľstva. Toto je kniha Slovensko z neba Exclusive. Bola vyvinutá v spolupráci s prezidentskou kanceláriou. Najvyšší štátni predstavitelia Slovenskej republiky ju využívajú pri zahraničných návštevách a pri stretnutiach na tých najvyšších úrovniach. Kniha je zdobená zlatou ražbou s vyrezanou mapou Slovenska, je písaná v 6 jazykoch a dal som do nej to najlepšie, čo som za 14 rokov svojej leteckej kariéry nad Slovenskom nafotil. A túto knihu vám dávam k vášmu boxu knižnému úplne zadarmo.